Ja som sa veľmi ako keby v noci potil, to ma akože vydesilo. Bol tam aj zvýšený histamín, priepustné črevo. Ja som vyzeral úplne inak. Až dnes si to uvedomujem. Predtým by som si to nespojil. Mikrobión je podstatný v mnohých oblastiach. Michal, vy ste k nám prišli ešte v roku 2022, bolo to prvýkrát, nie však z dôvodu prevencie, ale skôr, že vás niečo vydesilo. Môžete nám povedať, čo ste riešili? Riešil som v tom čase akútny zdravotný problém, ktorý sa ale ukázalo, že nie je akútny, ale je dlhodobý. A ten problém bol také, že ja som sa veľmi ako keby v noci potil. Išiel som na bežné vyšetrenie, na ktorom mi zistili, že mám stukovateľnú pečeň, čo mňa ako výrazne prekvapilo, pretože celý život som dodržiaval akože životosprávu. Nie som si vedomý toho, že by som nejakým spôsobom robil nejaké prehrešky v rámci alkoholu, tučnej stravy alebo podobne, alebo športu. A bol som z toho ako keby celkom akože zdesený. Dobre, stukovateľná pečeň, teda diagnóza. Mali ste nejaké symptómy, ktoré ste možno, nazvem to tak, že ignorovali, že to telo niečo naznačovalo? Ako som spomínal, bolo to hlavne to potenie a nielen v rámci dňa, že nadmerné potenie, ale aj nočné potenie. A možno by som to ako keby ilustroval tým, že ak by ste sa pozreli na moje fotografie 5-10 rokov dozadu, napriek tomu, že som mal 5-10 rokov menej, tak ja som vyzeral úplne inak. Hej? Že tam bolo vidno, a až dnes si to uvedomujem, že má to aj ako keby také jednoznačné ako keby vyjadrenie, že ten človek vyzerá inak. Ak môžem, opýtam sa, čo na to vaša lekárka, vaša obvodná lekárka, ktorá toto zistila? Dostal som od odborníka odporúčania, akým spôsobom tento problém riešiť, a boli to odporúčania, ktoré boli samozrejme spojené so životosprávou, ale ja som nemal čo meniť, pretože nepil som alkohol, nefajčil som a nejedol som aj tak tučné jedlá. A to očakávanie, ktoré tu bolo, že ja som si bol vedomý toho, že aj keď správne jem v správnom čase, tak napriek tomu mám nejaký problém, tak to nemôže byť niečo, čo je spojené len s nejakým konkrétnym zdravotným problémom. Zaujímavé v tom celom bolo to, že keď ja som sem prišiel na tú prvú konzultáciu, tak súčasťou toho nejakej anamnézy alebo nejakého vyšetrenia bolo to, že urobili sa mi aj vyšetrenie alebo analýza môjho viscelárneho tuku. A táto informácia prekvapila aj tunajšieho lekára, lebo ten mi povedal, že napriek tomu, že vyzerám štíhlo, že sa zdravo stravujem, tak tá úroveň viscelárneho tuku z titulu toho zlého metabolizmu tukov je na úrovni ľudí obéznych, ktorí chodia do programu extrémne premeny. To ma akože vydesilo. Následne som dostal kontakt na vašu kliniku s tým, že prečítal som si informácie, ktoré ma zaujali v tom, že ten mikrobión je podstatná časť, ktorá vie ovplyvniť akože celkové zdravie. No tak teraz to už viete, teraz vám je to jasné, ale spočiatku, a pýtam sa kvôli takým bežným pacientom, ktorí majú možno tento problém, spojili by ste si, že stukovateľná pečeň a nejaké priepustné črevo alebo narušený mikrobióm? Nie. Predtým by som si to nespojil, že to tak funguje. Prišiel som na vašu kliniku, kde mi bolo vysvetlené, akým spôsobom ten mikrobióm akože funguje. Dnes už spätne môžem tvrdiť aj na základe vlastnej skúsenosti, že ten mikrobióm je podstatný v mnohých oblastiach, ale jednu by som akože vytiahol, a to je to, že ten mikrobióm vám ozaj zabezpečí to, že ak vy s prostredníctvom stravy dostávate do tela nejaké látky, tak ten mikrobióm zabezpečí, že sa vám vôbec tie látky do tela dostanú, a tým pádom je to telo silnejšie aj na ozdravné procesy alebo aj na zdravé fungovanie, a tam sú spojené ako keby všetky oblasti toho života, to znamená správny spánok, správna regenerácia a dobrá imunita napríklad. My sme teda zistili, že to nie je len diagnóza stukovateľná pečeň, ale rôzne ďalšie veci. Môžete nám o tom povedať, že čo vám bolo zistené, na čo sme prišli? Môj problém spočíval v tom, že môj metabolizmus tukov nefungoval ako v tom mojom organizme správne. Ano. A myslím si, že v tomto sa našlo riešenie. Áno, okrem toho, ak môžem ešte povedať, tak bol tam aj zvýšený histamín, priepustné črevo, takže to všetko trebalo zaceliť, trebalo sa tomu venovať a teda mikrobióm optimalizovať a naprávať. Povedzte nám niečo o režime. Ako prebiehal a či to bolo také, že zvládnutelné, lebo toho sa najviac pacienti boja?
Je to úplne zvládnutelné, to znamená, že nie je to nič drastické a hlavne tým hlavným prínosom je, že hneď od začiatku viete, že na čo, ktorá konkrétna látka, ktorú dostávate, na čo funguje a zároveň je to udržateľné. To znamená, že nie sú to krátkodobé lieky, ktoré vám vyriešia akútny problém, ale sú to v 100% všetko prírodné látky, ktoré vám upravujú ten mikrobióm tak, aby to telo bolo schopné fungovať lepšie. Som rada, že to hovoríte. Veľakrát to aj napomíname, že nie je to náplasť na nejakú diagnózu, na nejaký akutný stav, ale naozaj nájdenie príčiny a pomaličky riešenie toho daného stavu. Zaujíma ma tiež, ako ten režim zafungoval? Čo ste pocítili? Vy ste prišli aj s nedostatkom energie a toto ma zaujíma, že kedy sa to udialo, kedy ste si to všimli a čo sa dialo? Teraz to vyznie až príliš nejak demonštratívne, ale musím povedať, že u mňa to bolo akože absolútne rozdielové zistenie v rámci môjho zdravotného stavu v celom mojom živote. Od spôsobu interpretácie toho, ako to funguje, aké látky je potrebné akože dostať do toho tela, aby sa ten mikrobióm zlepšil a aby tie látky mohli sa dostávať do tela, tak toto bolo z môjho pohľadu akože rozdielové rozhodnutie v mojom živote. Ja túto moju skúsenosť považujem za dôležité šíriť ďalej. To znamená, že akokoľvek je to medicínska služba, tak myslím si, že nie je to ani z pohľadu nákladov tak veľká položka, ktorá vie akože z dlhodobého pohľadu akože vyriešiť ten problém v mnohých oblastiach. Dobre, jedna vec je nabehnúť na nejaký režim, ale ten režim v podstate by mal byť, dá sa povedať, že dlhodobý, celoživotný, nemala by to byť striktná nejaká eliminácia alebo dieta. Čo si myslíte o tej udržateľnosti a aj udržateľnosti zdravia? No, za najväčšiu výhodu považujem to, že to nie je one-off riešenie, to znamená, že prídete, dajú vám lieky, ale je to niečo, že takto môžete fungovať ako keby stále. Hej? A nie je to znovu o bráni nejakých liekov, ale je to maximálne v udržateľnej miere príjmanie nejakých výživových doplnkov, ktoré sú čisto na prírodnej báze. Čiže toto je z môjho pohľadu jednak udržateľné a veľmi akože pochopiteľné, akým spôsobom to vie tomu človeku akože pomôcť. Teraz by som preskočila na rok 2026, lebo vy ste sa nám vrátili opäť, nie však už s problémom, ale jednoducho ste nás nakontaktovali. Prečo? Ja som si chcel akože spätne porovnať tie výsledky, ktoré som mal pred tými 3 alebo 4 rokmi. Zároveň musím povedať, že tento rok som mal akože dosť náročné obdobie pracovne a cítil som, že z pohľadu povedzme imunity už to nebolo tam, kde to bolo ako keby po tom nastavení pred tými 3 rokmi. Dopracoval som sa vlastne, dal som si opätovne akože vyšetriť ten mikrobióm a boli tam mierne nejaké mierne zmeny, ale musím povedať, že ak by som porovnal ten môj zdravotný stav alebo ten stav mikrobiónu pred tými 3 rokmi a dnes, tak sme úplne inej ako keby polohe, pretože ja som bol pred 2 alebo 3 mesiacmi na všeobecné vyšetrenie, kde mi robili znovu akože vyšetrenie pečene ultrazvukom a tá diagnóza tej stukovateľej pečene tam absolútne už dnes nefigurovala, napriek tomu, že som mal akože výrazne akože náročné pracovné obdobie. Ten efekt spolupráce so Symptomedicou je taký, že tá kvalita života sa jednoznačne zlepšila na viacerých úrovniach. Hej. Prvá úroveň je imunita. Hej. To je vec, ktorá akože výrazne ovplyvňuje váš život, pretože keď nie ste často chorí, tak dokážete ako keby aj viacej športovať, aj viacej pracovať. Zároveň považujem za dôležité povedať aj to, že ten mikrobióm pozitívne vplýva, keď to je robené dlhodobo, aj na tie kognitívne schopnosti. To znamená, že ozaj tie analýzy alebo tie výskumy, ktoré ukazujú, že to črevo je prepojené s mozgom, tak aj v mojom prípade ako keby vidím na sebe.
Ja ešte poznamenám, že vy ste došli po 4 rokoch s krásnym výsledkom. Videli sme naozaj, že úbytok hmotnosti, nabrali ste svalstvo a vrátila sa vám energia, takže to bolo naozaj krásne vidieť. Možno by sme mohli ešte spomenúť, čo bolo všetko súčasťou terapie. Odporúčania, ktoré som ja dostal počas konzultácie s tunajším lekárom, bolo veľmi zrozumiteľné. To znamená, že prvá úroveň je, akým spôsobom má vyzerať ten tanier. To znamená, ako majú byť makroživiny, v akom podiele, akým spôsobom to práve na to vaše telo alebo na váš problém akože má fungovať. To znamená, že viem si predstaviť, že iný pacient môže mať úplne iný pomer bielkovín, ako mám ja, a naopak má väčší pomer sacharidov alebo má väčší pomer vlákniny. Takže tieto veci akože sú jednoznačne veľmi zrozumiteľne akože komunikované, to je jedna vec. A personalizovane nastavené. A personalizovane nastavené, hej. No. Tá terapia je viac menej zaujímavé v tom, že tam neboli žiadne ako keby lieky. Hej? Že boli to všetko prírodné doplnky výživy, ktoré sú bežne dostupné v lekárniach alebo bežne dostupné akože na trhu. To znamená, nebavíme sa tu o nejakých špeciálnych prípravkoch, ktoré sú namiešavané pre toho konkrétneho človeka. Ak by som mohol spomenúť, tak jedná sa o prebiotika, probiotika, minerály, vitamíny a to je všetko. Presne tak. Som rada, že to spomínate, lebo nejde o tú unikátnosť toho doplnku, ale tú optimalizáciu, o to vyladenie vášho konkrétneho tela. Personalizované vyladenie. Vy pôsobíte v médiách a v marketingu. A mňa naozaj veľmi zaujíma z nášho pohľadu symptomediky, že prečo je o tejto problematike stále málo vedieť. V podstate v zahraničí vedia o nás, zahraniční pacienti sem chodia, ale Slováci sa nás stále spýtajú, že čo vy vlastne robíte? Alebo paradoxne opak, nespojili by si migrénu alebo stukovatenú pečeň, ako to bolo v vašom prípade, s mikrobiomom. Prečo je to tak? My žijeme v regióne, kde v zásade sa dostávajú nejaké výdobytky vedy alebo medicíny akože s opozdením. To je akože prvý faktor, ktorý ja vnímam. Ale po druhé, že ľudia majú tendenciu skôr hľadať skratkovité riešenia. To znamená, že snažia sa vyriešiť príznaky, to znamená vyriešiť tie symptómy a neriešiť ako keby ten problém. Lebo majú obavu, že to riešenie problému bude bolestivé a nebudú tomu rozumieť. Hej? A v tomto duchu si myslím, že Symptomedika akože poskytuje extrémne zrozumiteľné, uveriteľné riešenie. A v konečnom dôsledku aj jednoduché. Nie som vrcholový športovec, aby som dosahoval maximálny fyzický výkon. Ale v prípade ako ja, v mojej pozícii, kde denne míňam energiu na komunikáciu s veľkým množstvom ľudí, tak ja potrebujem mať ako keby dostatočnú energiu a byť v poriadku. To znamená, že inak povedané, pozície na úrovni vrcholového manažmentu sú porovnateľné s potrebou energie a zdravia na úrovni vrcholových športovcov. Toto som naozaj veľmi rada, že hovoríte. Máme v Symptomedike veľa podnikateľov, živnostníkov, aj vrcholových manažerov. A myslíte si, že naozaj dá sa tam nájsť balans po tom všetkom, čo ste u nás zažili, že dá sa dlhodobo udržať zdravie a respektíve aj preventívne pôsobiť voči chorobám? Dá. Dá sa to z toho dôvodu, že ak vy vidíte, že niečo funguje pre vaše telo a je to udržateľné, tak vtedy už nie je ani potrebné nič meniť, pretože už sa to stane akože súčasťou vášho denného rytmu, denného režimu. Čo si myslíte podľa vás, pre koho je určený takýto prístup ku zdraviu? Ono by sa mohlo zdať, že takáto klinika s takýmto špecializovaným zameraním je určená len pre vrcholových športovcov, pre vrcholových manažérov a určite tu existuje v spoločnosti mýtus, že toto je služba, ktorú si môžu dovoliť len ľudia, ktorí na to majú. Áno. Opak je však pravdou, že tá investícia z pohľadu toho, aký dlhodobý efekt môže mať na zdravie konkrétneho človeka,
je z môjho pohľadu absolútne primeraná a prístupná pre všetkých. To znamená, že ja aj v bežnej praxi alebo v bežnom živote, keď sa stretávam s ľuďmi, ktorí majú nejaký zdravotný problém bez ohľadu na to, čo robia, tak stále im na základe tej vlastnej skúsenosti odporúčam, že skúsi vyšetriť ten mikrobióm, pretože toto je vec, ktorá do absolútne zásadnej miery ovplyvňuje to zdravie, pretože tie látky sa ti dostanú do tela a to telo bude schopné ako keby s tými zdravotnými problémami bojovať. Fantastické. Ďakujeme za vašu disciplínu, za váš postoj a hlavne za zdieľanie. Je to pre nás veľmi dôležité.